Pa imam pekný večer, milí priatelia. Vítam vás na informačno-technickom webinári spoločnosti Skyward Community. Je štvrtok, 21.00, čas pre náš tento informačno-technický webinár. Samozrejme, vítam vás všetkých zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky a poprípade z iných krajín. Pevne verím, že dnes večer strávime príjemnú hodinku. Ja som pripravil pre vás taký zostrih takých podľa mňa dôležitých informácií. Za každým sa snažím, keď proste vyjde nejaká informácia, dať vám vedieť. Snad na úvod pár slov. Tento týždeň je z mojej strany veľmi aktívny. Sme začínali pondelok už ako každý pondelok so zasadnutím členov vedenia, kde sme prebrali niektoré veci týkajúce sa stratégie, týkajúcich sa niektorých projektov, ktoré už sú v takej rôznej rozpracovanosti, ktoré sa týkajú spoločnosti Skyward Community. Mali sme webinár s top expertami, s pani Irinou Volkovou spoločne, kde pani Irina oboznámila s novou propagačnou akciou, o ktorej som už hovoril, ktorá začína 1. marca, bude trvať 4 týždne. Potom sme mali veľmi zaujímavý meeting ohľadne jedného dôležitého projektu, ktorý sa týka Európy. Všetko sa dozviete včas, samozrejme, len aby ste vedeli, že naozaj tie aktivity idú. Dnes spolu s Vladimírom Maslovom, s doktorom Maslovom som mal webinár s našimi priateľmi a partnermi z Vietnamu. Pred chvíľkou, pred pol hodinou som skončil ja osobitný taký coaching, tréning s mojim coachom. Čiže naozaj tie aktivity je veľmi veľa. Opäť pripomínam jednu vec, že pokiaľ týka sa to slovenských klientov, partnerov, pokiaľ sa vyskytnú nejaké problémy s platbami, obracajte sa na mňa, posielajte mi maily, posielajte mi SMSky. Vieme veľmi rýchlo tie problémy s platbami riešiť. Čiže zhruba toľko to asi na úvod. Pevne verím, že čakáte na tú prezentáciu, ktorú som pre vás pripravil. Čiže poďme na to. Ja skúsim zdieľať moju obrazovku. Po prípade, keby bol nejaký problém, tak mi volajte na mobil. Ale pevne verím, že problémy nebudú. Teraz by ste už mali vidieť prezentáciu. A ešte snáď nejaký ten laserový ukazovač. Tak poďme na to. Snáď na úvod by som sa vám rád predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015. Investor projektu Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a zároveň člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Pevne verím, že ma vidíte v dolnom rohu, taký malý, maličký obrázok, aj ma počujete, zatiaľ nemám žiadny telefonát, takže verím, že všetko je v najlepšom poriadku. Poďme aj tu mi trošičku po poriadku. Ja som prezentoval už veci ohľadne imidžu, prezentoval som veci ohľadne nových pojmov alebo o správnom používaní pojmov. Aj som distribuoval tie materiály na Skype čatov, čiže pevne verím, že ste sa s nimi oboznámili. Je to veľmi dôležité, lebo predpisy týkajúce sa imidžu
všetci vieme, že sa nachádzajú v osobnom kabinete v sekcii nástroje partnera. To len pripomínam, aby ste to aj naozaj pri registráciách hovorili aj vašim novým klientom, vašim novým spolupracovníkom, aby ste ich naviedli na to, aby si otvorili tú prepážku nástroje partnera, aby si to nariadenie ohľadne imidžu prečítali. Už len z jedného takého najhlavnejšieho dôvodu, aby každý vedel, že my nepredávame podiely ani akcie. Priťahujeme a získavame investície prostredníctvom konvertibilnej pôžičky. To by malo byť už naozaj každému jasné. A už máme veľmi veľa spätných väzieb od zrokovaní. Pondelok o tom nás informoval pán Evgenij Kudriašov, lebo on vedie tie rokovania s partnermi, ktorí majú tie platobné systémy, že naozaj vo veľmi veľkej miere ich rozhodnutie ukončiť alebo prerušiť alebo spoluprácu alebo pýtať si vysvetlenie bolo naozaj na základe tých nesprávnych informácií, ktoré sa vo väčšom množstve nazhromaždili na sociálnych sieťach, ovplyvnilo to koniec koncov na konci minulého roka tie problémy, ktoré momentálne máme s platobnými systémami. Ja som o tom už nieraz hovoril, nebudem sa k tomu vrácať. Taký zásadný posun nastáva aj v tom, že postupne sa vzdialujeme od toho názvu, toho všeobecného názvu Skyway, nakoľko momentálne spoločnosť je teraz vo fáze vytvárania tzv. Minimálneho života schopného produktu. Takže je potrebné naozaj veľmi vážne brať obchodnú značku. A to viete, že som hovoril o tom, že takisto ako v našej spoločnosti začiatkom minulého roka prebehol rebranding, a to myslím si nie je potrebné už zdôrazňovať z akého dôvodu, že hovoríme o značkách, o značke spoločnosti, to znamená, že niečo je už licencované, niečo sa už, čoho som majiteľom ja, tak nemôže byť majiteľom niekto iný, nemôže ho niekto iný používať. Takisto aj v holdingu zaostrumné technológie sa premenovala na spoločnosť Unity String Technologies INC, čiže korporácia. A názov Skyway, než by sa má používať výlučne na určený účel. Napríklad neexistuje spoločnosť holdingu s názvom Skyway. Holdingu nie je spoločnosť s názvom Skyway. Existuje jeden z produktov, je to jeden z produktov, Skyway jeden z produktov spoločnosti Juridický String Technology INC, ktoré je obchodná značka alebo ochranná známka má názov Skyway. Nič viac, nič menej. A takisto sa kolajové vozidla môžu nazývať Skypons. Máme tie skúsenosti, informácie z Spojených arabských emirátov. Alebo napríklad Uniflash, ako je to značkový názov vysokorýchlostných dopravných modelov. Stále hovoríme o značkách. Čiže tak, ako som hovoril aj minulý týždeň počas môjho webinára, že je dôležité, a distribuoval som ten materiál, si uvedomiť tieto základné veci, že Unity String Technologies INC je spoločnosť, ktorá stavia, certifikuje, vyrába technológiu. Global Transport Investment je spoločnosť, ktorá vlastní technológie, majiteľom technológie. A my
máme k dispozícii vnútorné akcie v spoločnosti Global Transport Investment. No a potom je spoločnosť Skyward Community, ktorá je zmluvným partnerom a ktorá sa zúčastňuje tej strany privádzania finančných tokov do Unity String Technology, respektíve do Global Transport Investment. A aj kvôli tomu je potrebné mať na pamäti, že naša spoločnosť Skyward Community, jeden z najväčších green tech rizikových fondov pôsobiacich na celom svete. Neexistuje iný takýto fond, ktorý pôsobí v toľkých krajinách ako Skyward Community. Keď si otvoríte stránku pána Junického, tak na prvej strane hneď na spodu je vedená spoločnosť SVI ako spoločnosť, ktorá vlastní platformu, ako spoločnosť, ktorá je najväčším investorom Global Transport Investment. Čiže toľko to na vysvetlenie. Samozrejme, že hlavnými informačnými zdrojmi našej spoločnosti Skyward Community sú sociálne siete, kde bez nejakej výnimky môžeme duplikovať správy z našich stránov a zverejňovať iba overené informácie. Ja som tu vypísal odkazy na zdroje, oficiálny web Unity String Technologies, napríklad sekcia správy, oficiálny YouTube kanál v ruštine, v angličtine, oficiálny web Anatolia Junického. Otvárate tento web, lebo sú tam naozaj zaujímavé informácie a prvé sú tie informácie uverejnené na týchto webov. Potom je tam YouTube kanál pána Anatolia Junického, LinkedIn. Tiež mnoho naozaj informácií a my tiež ako spoločnosť Skyward Community preberáme tie správy, ktoré nie sú originál našimi správami, lebo v tej sekcii správy v osobných kabinetoch samozrejme tam sú aj naše vlastné správy, ale veľa správ sa práve preberá z týchto zdrojov a potom ich uverejňujeme my v našich osobných kabinetoch. To je jedna stránka veci. No, je potrebné si uvedomiť, že od roku 2021 sú jasne rozčlenené dva smery. Jeden smer, to je tá investičná činnosť, čiže privliekanie investícií, čo de facto nemá nič spoločné s tou druhou časťou, tie vedecko-výrobné činnosti, ktoré má na starosti Unity String Technologies. Čiže tú finančnú investičnú časť robíme my na zabezpečenie projektu Skyway, na zabezpečenie výstavby technológie Skyway a tú vedecko-technickú, certifikačnú, výrobnú činnosť, výstavbovú činnosť a tak ďalej, tu zabezpečuje Unity String Technologies. Dávam vám do povedomia, že vyšla nová kniha, autobiografia pána Anatolia Eduardovo Junického. Je zatiaľ v ruštine, v blízkom čase vyjde aj v angličtine. Som vypísal aj niektoré odkazy, kde si tú knihu môžete objednať. Vyšla v serióznom vydavateľstve, predáva sa vo všetkých veľkých internetových obchodoch, Exmo, Labyrinth, Čítaj, Gorod a tak ďalej. Čiže kto má záujem, môžete si ju objednať. Ja som sa pokúsil, lebo som ešte pred nejakým začiatkom tohto mesiaca uvidel túto správu na Facebooku a tam bol tiež odkaz na objednávku, nejak sa mi ten objednávkový formulár nepodaril dokončiť, tak budem to skúšať ďalej, lebo samozrejme mám všetky knihy od pána Junického, ktoré doteraz vyšli, tak z logického dôvodu a z toho, že chcem tú knihu prečítať, aj keď je v ruštine, si ju určite objedná. Ja som už hovoril viackrát, že
tento rok začal veľmi hekticky a je to veľmi dobrá správa, lebo sa rozbehlo veľa aktivít, hlavne veľa aktivít, ktoré sa udiali v Šarži. Začalo to už v decembri a aj v januári vyšlo naozaj veľa publikácií o projekte Skyway. Čiže dám túto prezentáciu k dispozícii, lebo tieto linky sú živé. Keď si na ne kliknete, priamo sa vám otvoria. Takže naozaj máme z čoho čerpať, máme čo ukazovať. Naozaj tých informácií a tých publikácií je veľmi veľa. Nie je potrebné už v dnešnej dobe si vymýšľať nejaké vlastné informácie alebo nejaké polopravdy. Naozaj tých návštev, či už spravodajcov, či proste predstavenie Smart City, či už proste reportáže na rôznych kanáloch Spojených arabských emirátov, či už návšteva diplomatov Centru Unity Stream Technology v Šarži, alebo delegácia Saudskej Arábie. Toto je napríklad, ja som si to ani nevšimol, keď som prvýkrát čítal túto správu, že delegácie Saudskej Arábie a Spojených arabských emirátov. Ja som to bral ako proste delegácia do Spojených arabských emirátov. Ale toto je v trošičku v inom svetle, že naozaj aj tie ostatné arabské krajiny majú eminentný záujem o technológiu a hlavne v tejto dobe. Ja za chvíľku vám poviem, prečo je tomu tak. No, ale na druhej strane, samozrejme, že všetky publikácie sú sledované oddelením marketingu. Ja som o tom hovoril, že bol vytvorený špeciálny tím, špeciálna skupina, ktorá sleduje uverejňovanie niektorých informácií na sociálnych sieťach a upozorňuje v prípade, keď niekto uverejní nejakú polopravdu, nepravdivú informáciu, alebo môže byť napomenutý aj kvôli tomu, že uverejní informáciu a neudá zdroj. Keď hovorili sme o tom už veľakrát, keď uverejním informáciu z oficiálneho zdroja, musím ten zdroj uviesť. Čiže pracuje tento tím, pracuje táto skupina, zvaná PR skupina našej spoločnosti, je to zmiešaná skupina aj z holdingu, aj z našej spoločnosti, samozrejme, ako som už hovoril, aby sa prezentovali informácie adekvátne. Prečo je to teraz veľmi dôležité? Lebo naozaj veľa informácií vyšlo a všetky tie informácie ste mohli vidieť vo vašich osobných kabinetoch, že naozaj veľmi seriózne publikácie od našich partnerov. A to nie len od partnerov zo Spojených arabských emirátov, napríklad od Skyway Green Tech, ale od našich partnerov, s ktorými spolupracujeme, ako dodávateľsko-odberateľské vzťahy máme s nimi, či to je BKR, či to je SAP, či je to tá americká spoločnosť, ktorá vyrába CNC, obrábacie stroje, už oni sa zaoberajú propagáciou a propagujú našu spoločnosť a to naznačuje jeden fakt, že projekt prechádza z tej fázy startupu do fázy systémového biznisu. Vychádza na úroveň korporácie. To je veľmi dôležité a práve v tejto fáze už začínajú prichádzať veľké investície a seriózni investori. Ako som hovoril, proste tie jednania prebiehajú. Ja osobne sa tiež zúčastňujem na niektorých jednaniach s veľkými investormi. Oni už cítia, že sa rodí niečo veľké. A opäť len zdôrazňujem jednu vec. Nekazme si image
uverejňovaním neoverených správ, alebo proste uverejňovaním vízie posledné dva dni rýchlo nakúpte akcie spoločnosti Skyway, lebo je tam diskont 1:100. Nerobme to, lebo vplýva to negatívne a naozaj môžeme byť svedkami toho, že keď táto skupina, PR skupina, ktorá sleduje tieto informácie, upozorní vás raz, upozorní vás druhýkrát, budete v tejto činnosti pokračovať, tak sa vám zablokuje váš kabinet. Či nepokúšajme. Máme dosť overených zdrojov, z ktorých môžeme tie informácie uverejňovať. Samozrejme, že tým, že sa propagujeme, že aj generálny raditeľ alebo CEO spoločnosti GreenTech Skyway alebo Skyway GreenTech v šarži vystupuje v rádiách, vystupuje v televízii Spojených arabských emirátov a z jeho úst odznela informácia, ktorú som už tiež hovoril, že na tom 400-metrovom komplexe, na tom 400-metrovom systéme strunovej dopravy v šarži v marci sa začnú prvé skúšky s cestujúcimi, také prevádzkové skúšky, na čo pán Anatol Junický povedal, že aj vláda šarži je na 100% nachystaná, pripravená, že proste na tých skúškach sa zúčastní. No a taktiež v médiách sa objavila informácia, že v máji v tomto roku bude spustená nákladná linka. Čiže tá nákladná doprava a preprava morských kontajnerov v kombinácii s vysokokapacitnou osobnou dopravou, tá trasa alebo ten komplex dvoch kilometrov. No a samozrejme, ak opäť nenastanú nejaké nepredvídateľné okolnosti, kde pevne verím, že nie. Veľmi veľký ohlas mala akcia, ktorá sa udiala, až delegáciou Saudskej Arábie navštívila Centrum výskumu a vývoja spoločnosti Lidský Stream Technologies v Šarži. A tam šéf projektu NEOM a koncepcie mesta The Line uviedol, že moderné mesta sa nedokážu vyrovnať s rýchlým rastom a nemožno ich prestávať na novú koncepciu. Preto by nové mesta mali vznikať bez automobilov a mali byť postavené v harmonii s prírodou. A samozrejme, toto sú myšlienky pána Junického od začiatku ako hlavného konštruktéra Junický String Technologies spoločnosti. A ja som vám spomínal už ešte pred vlani, keď sme boli v Dubaji na návšteve tej haciende pána Junického, kde nám prvýkrát rozprával o vybudovaní líniových miest, ale takým spôsobom napríklad aj siete hotelov, ktoré sú v rámci energií a v rámci potravín, ktoré by klienti konzumovali sebestačne. Ja som tam naozaj prvýkrát počul od neho túto informáciu a vidíme, že začína sa tento trend vo svete naplňať. A čo si myslíte, prečo tá delegácia zo Saudskej Arábie navštívila centrum v Šarži? Keď oni už ten projekt NEOM a koncepciu toho líniového mesta mali de facto hotovú. No, bolo to hotové s tým, že celá doprava mala ísť pod zem. No ale teraz ponovom na webovej stránke NEOMu vidíme vizualizáciu, kde sú časti mesta spojené nejakou linkou. Vidíte tu? Toto je
nová vizualizácia. Potenciálne to môže byť 5-5 studová traťová štruktúra, po ktorej budú premávať nad zemou kolejové vozidla rýchlosťou 150-500 km za hodinu. Lebo toto je možné urobiť aj v oblastiach s rôznymi podnebiami a terénmi, ako je tu znázornené tu na snímke. My môžeme s touto technológiou prejsť cez hory, my môžeme prejsť cez púšť, my môžeme prejsť cez jazera, cez moria a tak ďalej. A čo sa potom, ako bol vlastne ten projekt rozpracovaný, aké boli kritériá? Ktoré by dosiahli to ideálne riešenie toho problému, lebo dĺžka mesta, tohto líneho mesta má byť 170 km. V kritériách bolo, že aby je potrebné použiť takú dopravu, s ktorou by to mesto sa dalo prejsť za 20 minút. Požiadavkou bolo, aby sa zachovalo 95% prírody. A tu vidíte, že aká bola navrhnutá doprava. Toto je doprava Spineleyer, to je servisná časť a tu je vrchná časť. Čiže doprava bola navrhnutá pod zemou. Lenže teraz prišli navštíviť a uvidieť technológiu spoločnosti Unitskej Stream Technologies. A už sa na webovej stránke objavilo toto. Žiadna doprava pod zemi. Čiže bola predstavená koncepcia, kde sa všetka doprava nachádza pod zemi, no ale ak by sa to urobilo práve takto, neskôr sa to môže nevyplatiť, pretože môže dojsť narušenie ekosystému. Oni to veľmi dobre vedia. A teraz je otázka, presadí sa technológia Unitský stream technology. Bola to len taká návšteva v tej šarži. Alebo sa niečo chystá. Necháme sa prekvapiť. Čas samozrejme ukáže. Lebo tie úlohy projektu NEOM a koncepcie mesta sú jednoznačne dané. Má to celé fungovať pomocou obnoviteľných zdrojov energie, čiže zelená technológia, na čo strunová technológia samozrejme pripravená a má sa vytvoriť lineárne mesto. No ale tým pádom, aký bol návrh predtým, to znamená, že celé pod zemie toho mesta sa má prekopať. Lebo však to doprava má ísť dvoch smerov. Aký tunel veľký tam má ísť minimálne 170 km dlhý, že? Ale zase ten šéf projektu povedal, že teraz je ten správny čas na vytvorenie nových miest. Je ešte skoro hovoriť o konkrétnostiach, ale tento projekt sa zvažuje v rámci Unitskej Stream Technology. Zvažujú sa aj niektoré možnosti modernizácie niektorých miest. Niektoré ďalšie návrhy, lokálne riešenia. No, uvidíme. Čiže vidíte, že toto obdobie, už keď naozaj spoločnosť prechádza do tej fázy korporácie, pomaly opúšťame ten startup, tak už sa veci začínajú hýbať, už tie kolieska začínajú do seba naozaj zapadať. Ešte veľmi dôležitá udalosť sa udiala, že účasť spoločnosti Unitskej Stream Technologies INC na podujatí MENA Innovation Technology Transfer Summit, kde pani Svetlana Vološina zastupovala spoločnosť a hovorila, rozprávala alebo prezentovala koncepciu inteligentného lineárneho mesta. To, čo nám vtedy pán Unitský rozprával v tej svojej haciende počas našej návštevy, kde aj tu pani Vološina predstavila koncepciu inteligentného lineárneho mesta, ide o kompletné riešenie pre mesto s jednotnou dopravou, sociálnou a
komunikačnou infraštruktúrou. Je tiež veľmi dôležité to takto komplexne hovoriť, lebo projekt Skyway alebo projekt lineárneho mesta to len neznamená zabezpečiť mesto dopravnou technológiou, ale aj sociálnou, aj komunikačnou infraštruktúrou. To znamená aj so sieťami, aj s energiami, elektrikou, vodou, plynom, ale aj s komunikačnými sieťami. To znamená, že moderné líniové mesto nebude musieť na komunikáciu využívať satelit napríklad. Ako teraz operátori využívajú na komunikáciu satelit. Tá všetká komunikačná infraštruktúra, technológia bude zakomponovaná v tom dopravnom systému. Čiže to je veľmi dôležité, že prečo si teraz technici a špecialisti trúfnú povedať, že ten projekt bude veľmi výnosný. Že ten dopravný projekt bude veľmi výnosný. Aj napriek tomu, že teraz neexistuje nie len na Slovensku, ale aj inde v Európe, vo svete, mestský, napríklad mestský dopravný systém, ktorý je ziskový. Každý mestský dopravný systém sa dotuje z mestského rozpočtu. Viete, to je všetko o trendoch a o sile spoločenstva. Momentálne máme trend elektromobilov a ja na svojich prezentáciách hovorím, že áno, je to dobré, že proste ľudstvo ide dopredu a vznikajú nové technológie, ale ani ten trend elektromobilov nedokáže vyriešiť globálny problém, s ktorým ľudstvo zápasí. Vlády, firmy hľadajú riešenie, ako sa dostať z tej zložitej ekonomickej situácie, optimalizovať výdavky, optimalizovať spotrebu zdrojov. A zase na tej druhej strane pozorujeme, že tie navrhované riešenia, tých je veľmi málo. Je strašne veľký deficit startupov, ktoré ponúkajú skutočne inovatívne riešenia v globálnom slova zmysle. No ale zároveň my vidíme, že Unity Stream Technologies už má spoločnosť, má certifikovaných viac ako 10 druhov kolejových vozidiel. A dokonca testované sú v rôznych klimatických pásmach. A existujú už teraz inžinierské riešenia, návrh na vytvorenie akýchkoľvek tratí, akékoľvek dopravy. A všetko je momentálne už pripravené na spustenie v rámci adresných projektov. Samozrejme, že teraz nás trošku zdržala táto situácia s touto tzv. Korona pandémiou, ale veci sa pohýňajú. To vidíte aj vy, každý týždeň nové veci, nové správy, nové informácie. A trúfne si povedať, že keby začiatkom minulého roka, keby toto nebolo vypuklo, tak vo Vietname už staviame projekt. Viete, ono všetko má svoj čas a my sme rozumní tvory a vieme už porovnávať niektoré veci a dnešnú situáciu porovnávame so situáciou s kryptomenami a vidíme, že v tomto roku Bitcoin prekonáva svoje rekordy a nielen v popularite dotazov na internete, ale rekordy v raste. Ja som si tiež v roku 2012 kúpil pol Bitcoina a neviem nájsť kľúč k peňaženiu. Viete, som sa vtedy zapísal pred 8-9 rokmi.
No ale tí ľudia, ktorí v tých rokoch, v tých začiatkoch kupovali ten Bitcoin, neveľa ľudí verilo, ani teraz nie veľmi veľa ľudí verí ešte Bitcoin, ale proste realita je taká, aká je. Kupovala sa kryptomena za veľmi nízke ceny, ale samozrejme s vyšším rizikom. Keď sa ešte veľa blockchainových technológií iba testovalo, hoci popularita dotazov už bola vysoká. Že? No, z toho sa dá usúdiť, že aj technológia, ktorú Unity Institute Technologies vyvíja, bude populárna 10 rokov. Ale my všetci vstupujeme takmer teraz na začiatku za najnižšiu možnú cenu. Samozrejme so zvýšeným rizikom. Ale čas ukáže. Viete, tie trendy sú na 10 rokov a myslím v tom slova zmysle, že za 10 rokov sa ukáže pravdivosť, alebo za 10 rokov sa ukáže opodstatnenosť. Ale máme mi čas za každým čakať 10 rokov, keď sa niečo udeje. Už na Bitcoin sme čakali 10 rokov a po 10 rokoch už vieme, že proste tí, ktorí vtedy tomu uverili, investovali, tak veľa z tých ľudí sú milionári. Vtedy tá cena bola, ja som myslím, zaplatil nejakých 300 eur za pol Bitcoinu. A teraz je to už skoro 50 tisíc za jeden Bitcoin. Čiže už teraz by som tam mal mať nejakých 25 tisíc, nemám kľúč. Ale to isté platí aj pre našu technológiu. Určite o 10 rokov budeme hovoriť, že my sme boli tí prví. Ale nemáme zase čakať, to už je 20 rokov. Bitcoin nám ušiel, Facebook nám ušiel, technológia Skyway nám ujde a za chvíľu sme na dôchodku. Že? Že niekedy ako zdravé riziko musíme podstúpiť, keď chceme byť účasťou niečoho veľkého. Súčasťou niečoho veľkého. Teraz by som sa trošičku sústredil na niektoré otázky, ktoré odzneli aj na tej videokonferencii. Boli tam otázky ohľadne tej brokerskej spoločnosti. Pán Alex Sukotojev hovoril niečo o tom, ako všetky informácie naozaj sa dozviete čas. Bude to cyperská brokerská spoločnosť, ktorá napriamo bude predávať akcie Global Transport Investment. Už budeme môcť hovoriť, že predávame akcie, nakoľko táto bude mať všetky certifikáty, povolenia a tak ďalej, ale obchodovať cennými papiermi. To nie je to potrebné si to mýliť s IPO, ani STO, ani pred IPO. Bude to normálne prevádzané cez našu spoločnosť. V tomto smere sa nič nemení, operácie sa nemenia. Bude sa to proste robiť tak isto ako doteraz cez tú konvertibilnú zmluvu. Je tu rovnaký prístup ako u hlavných svetových brokerov. A prečo to musíme urobiť? Musíme to preto urobiť, lebo som už aj dnes o tom hovoril, že aj ktorí sme tu na konferencii hovorili, že sú problémy s tými agregátormi platieb, s tými firmami, ktoré majú tie platobné systémy. Aby sa náš projekt nezdal byť agregátorom platieb a bankám vysokorizikový, lebo viete, že sú s tým skúsenosti, že chcete urobiť úhradu cez bankový prevod, ako cez faktúru a z banky dostanete odpoveď, že vám neprevedú peniaze, lebo to je riziko. Nemôžete narábať so svojimi peniazmi podľa vlastnej vôle.
Čiže vznikne brokerská spoločnosť v súčinnosti so spoločnosťou Skyward Community so všetkými potrebnými povoleniami, licenciami na obchodovanie cennými papiermi. Samozrejme, to neznamená, že tam bude možné predávať akýkoľvek aktíva na trhu, ale nebude mať moc nikto proti nám už v tom momente nič ohľadne toho, že proste robíme niečo nekalé, že nemáme nejakú licenciu, že robíme predaj akcií. Už vtedy budeme robiť predaj akcií. Takže ešte chvíľku vydržte. Viem, že čas uteká, ale roboty s tým je veľmi veľa. Tak ako sa hovorilo, boli by sme veľmi radi, keby sme v priebehu marca túto činnosť mohli spustiť. V tomto prípade, samozrejme, ako som už hovoril, ide o to, že brokerská spoločnosť bude vlastniť časť aktív, čiže akcií Global Transport Investment, a predaj potenciálnym investorom bude prebiehať podobne akcií tejto samotnej brokerskej spoločnosti. Ale ako som hovoril, vo vzťahu k tým aktivitám, ktoré momentálne robíme, sa nič nemení. Ale neznamená, že partneri, ktorí dostali pred niekoľkými rokmi podiely technológie Skyway, ich budú môcť predať prostredníctvom tejto brokerskej spoločnosti. Keď vznikne brokerská spoločnosť, my všetci, ktorí nejakým spôsobom na tom robíme, tak veríme, že všetky problémy sa vyriešia, žiadny regulačný orgán nebude mať pochybnosti o našej činnosti. Tiež pripravujeme náš prvý produkt, kryptomenový platobný systém. Samozrejme, že nie je to možné, alebo nie je to potrebné si zamieňať s tokenmi alebo s nejakými inými burzami. Toto je špeciálne navrhnutá služba len v rámci našej spoločnosti a my ju budeme využívať na optimalizáciu nákladov a na minimalizáciu provízií, myslím našich provízií, ale za tie služby. Lebo viete, potom nastáva, pri tých rokovaniach potom nastávajú také veci, že áno, aj by tí niektorí majitelia tých platobných systémov aj by súhlasili, ale dajú také podmienky, ako napríklad vidíte teraz PayPal, že tam je potrebné platiť 5 alebo 6 %. No a vieme, že ľudia, naši klienti nie sú ochotní proste platiť 5, 6 a viac percent, lebo v tom prípade to ide, tá výmena ide cez niekoľko bank, na každá banka si spláca. To je len to, čo si nechá ten prevádzkovateľ toho platobného systému, ale okrem toho ešte naša spoločnosť Skyward Community musí dotovať tie poplatky, ktoré si nechajú banky. A keď je tam náhodou, keď sú tam už dve banky, tak niekedy tie poplatky sú 2 až 4 %. A to dotuje spoločnosť Skyward Community. Čiže dôležité bude z tohto hľadiska, že k tomuto produktu budeme môcť pripojiť obchodníkov a predajcov. A začne to byť naozaj veľmi, veľmi populárne a bude to možnosť ďalšieho zárobku. Ďalšia taká otázka, ktorá sa diskutovala, alebo ktorá oznela, už naše vymenené tokeny nie sú potrebné. To je dôležité rozlišovať medzi security a utility tokeny. Pozrieme sa na niekoľko príkladov, lebo vo svete naozaj veľa takých bezohľadných kryptostartupov, ktoré vytvorili aj white paper, tú bielu knihu, priviedli ju na burzu, vybavili si, aby proste tie spoločnosti, ktoré majú povolenia, certifikáty, pripraviť firmy, ktoré chcú ísť na burzu, oni nejakým spôsobom učičíkali, že odplatili, vyzbierali sa investície, ale produkt nevznikol.
aj napriek tomu, že bola biela kniha, alebo biela kniha, čas bielej knihy je aj popis produktu alebo služby, ktorý sa ide vyhotoviť alebo zrealizovať. Potom to vyzerá tak, že niekto na tom zarobil, alebo to ostalo, alebo sa to doviedlo do stratená. Lebo takýmto firmám je to jedno, proste sa zatvorili a investori prišli o peniaze. No samozrejme, my máme inú cestu rozvoja, ten utility token, ten zarobí. A bude to veľmi zaujímavé, keď budú vznikať a spustia sa reálne adresné projekty. A to nebude len taký nejaký bežný token, ktorý ja neviem, si kúpim a teraz zainvestujem, ale bude mať veľa aplikačných funkcií v rámci toho dopravného systému, v rámci toho projektu. Tak ako som hovoril, vedú sa teraz jednania, spomínal som tiež, že pripravujeme rokovanie s holdingom, budeme vás samozrejme o tých veciach čas informovať, aby každý sa mohol na tento systém, či už spustenia tých adresných projektov, či už ten security token offering pripraviť, budeme robiť školenia, tréningy, tak ja si myslím, že všetko bude v najlepšom poriadku, keď to časovanie bude urobené dobre. Ak to bude právne možné, potom bude možné aj tie SVG, naše tokeny, ktoré sme vymenili za podiely, bude ich možné konvertovať na security tokeny. Lebo STO ponúka security tokenov a ísť na elektronnú burzu. To je prísne regulované odvetvie, kde ste, keď nedodržíte niektoré podmienky, niektoré predpisy, tam firmy dostávajú vysoké pokuty a nebolo by to samozrejme dobré z hľadiska poškodenia dobrovoľne na firmy, lebo a práve preto je to potrebné naozaj kvalitne pripraviť a radšej nejaký čas meškať ako v predstihu s tým, že sa niečo zanedbá a potom by z toho firma mohla uškodiť na svojom mene. Preto aj z hľadiska tých informácií, ktoré, alebo tá reklama, ktorá bude predbiehať prístupe na burzu, tam sa nemôže rozprávať, poďte, kúpte, lebo tam budú veľké zisky. Tam o ziskoch sa absolútne nesmie hovoriť. Rozhodne trh. Ak bude ponuka dobrá a bude dopyt, tak cena hodnota samozrejme pôjde hore. Na toho sa bude takisto týkať nariadenie o imidži. A tam bude veľmi prísne nariadenie o imidži. Spustí sa partnerský program, takisto ako máme partnerský program momentálne na investície, takisto sa spustí partnerský program na STO, na ktorom sa bude môcť spoločnosť Skyward Community zúčastňovať na základe dohody z Unickej String Technologies. Budeme robiť školenie, aby ste vedeli aj tie rozdiely security, utility, aké sú odlišnosti, kde sa umiestňujú jedny na akú burzu, kde sa umiestňujú druhé na akú burzu. Toto sú len také prvé úvodné informácie, aby ste vedeli, že naozaj tí naši špecialisti, ktorých máme, naozaj sú zamestnaní a ešte majú teraz skaženú prácu aj v tom, že viete, že office kancelária Moskve je zavretá, že každý má homework, robí z domu, a naozaj veľakrát tí ľudia musia ísť do tej kancelárie, lebo nemôže z domu nejak niektoré veci urobiť, za ktoré zodpovedá, ale myslím si, že všetko bude v poriadku a všetko vysvetlíme podrobne včas. Takže toľko to z mojej strany,
50 minút. Po prípade, keby ste mali nejaké otázky, tak kľudne mi tie otázky môžete poslať aj mailom. Vidíte sami, že snažím sa informovať o aktuálnych veciach, ktoré sa dejú. Preto aj tento štvrtkajší webinár venujeme takýmto technicko-informačným veciam, aby ste boli informovaní. No a ja len teším, že chodíte na tieto moje webináre, že stále viac a viac ľudí pozerá aj na YouTube, lebo nie každý, samozrejme, večer môže byť, veľa ľudí pracuje, alebo proste majú iné povinnosti, ale sledovanosť na YouTube kanále je celkom vysoká, čo ma teší. Ešte raz pripomínam jednu vec. Budúci týždeň, pondelok, už sa objaví, alebo by sa mali objaviť informácie v osobných kabinetoch o tej novej akcii, ktorá sa pripravuje od 1. marca. Oboznámte sa s tou novou propagačnou akciou. Ešte máme necelé 3 dni do ukončenia terajšie propagačnej akcie Diskont 1+100 s hologramom. Maximálne využite, sú možnosti, pokiaľ máte možnosti alebo problémy s uhrádzaním, obráťte sa na mňa, vieme to nejakým spôsobom riešiť. Využite ešte maximálne tieto 3 dni, nakoľko už taká ponuka s diskontom 1+100 nebude. No ale zároveň už sa pripravujte pomaly na tú marcovú akciu, nakoľko marec bude mesiac registrácií. Marec bude o tom, aby sme rozbehli registrácie, aby sa dalo na základe investícií zarobiť viac na bonusoch, aby sme mohli tú istú možnosť hneď od začiatku ponúknuť našim novým spolupracovníkom, novým klientom, bude to platiť aj pre nich, čiže viete, že je tam na začiatku v tom prvom týždni dvojnásobný bonus, potom ten prídavkový bonus postupne klesá až do 5%, potom tam myslím 11%, 8 a 5% ten posledný týždeň marcový, plus k tým 15%, ktoré sú základné percentá. Takže odporúčam, už si píšte zoznamy, dohodnite sa so svojimi partnermi, lídrami, spravte si Skype meetingy alebo Zoom meetingy, dohodnite sa nejakým spôsobom na spoločnom postupe. Môžete aj mňa požiadať o pomoc, rád pomôžem, prispejem s nejakou prezentáciou, s nejakou motiváciou, aby sme naozaj ten marec zvýšili počty registrácií, aby tá nová čerstvá krv prišla do firmy. Takže ja vám dnes ďakujem za vašu pozornosť, prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera, krásnu dobrú nôcku, dávajte pozor na seba, na svoje rodiny, pozor na svoje zdravie, všetko bude v najlepšom poriadku, nie je potrebné sa báť, majte sa dobre, dobrú noc, dovidenia.